Ciele podcastu Umenie hrať sa v bodoch. Odstrániť tlak a strach zo športu. A rozbiť mýty o tom, že výhra je všetko a že hodnota človeka závisí od jeho výkonu. To je prvý bod. Absolútne prvá zimomriavka na pravom predlakti. Tak áno. Druhé, priniesť späť radosť, hru a ľahkosť. Ukázať, že šport môže byť proste taký, že naplňujúci a nevyčerpávajúci, lebo keď sa tlačíš do niečoho, prosím pekne, Queen of Burnouts, right here. A som tento rok 6-krát burnoutla, mala som zápal všetkých orgánov, ja sa teraz absolútne čistím, dávam sa do kľudu, učím sa spať cez deň a veci, ktoré som si nemohla dovoliť, keď som mala tréningy, že oddychovať, please. No, tretie, zdieľať autentické a zraniteľné príbehy. To je presne, čo tu my hovoríme, hej? Ukázať, že aj víťazi napríklad plačú a že sila je v úprimnosti a nie v tej maske, že som najväčší pán, viem ťa poraziť a nezavidím ťa. A vyhrám. Hej, vyhrám. Vzdelávať rodičov a trénerov. A to ešte nie je všetko, počkajte, to nie je len pre rodičov a trénerov. A naučiť ich a možno ukázať im, ako podporiť deti bez natlaku a ako byť taký sprievodca, taký, že hej, kamoš, nie kontrolór, ale podporca. Podpora, hej. Sami vieme, aké to je, keď sa po každom údere pozrieš na rodiča, že čo si o to myslí. Presne. Tak Ešte keby tam mal tučíš podporu, odišiel.